these walls are the stories that I can't explain. I leave my heart open, but it stays right here empty for days. She told me in the morning she don't feel the same about us in her bones. Seems to me that when I die, these words will be written on my stone. And I'll be gone, gone tonight. The ground beneath my feet is open wide. The way that I've been holding on too tight, with nothing in between. Kto nám chýba dnes? Nikto! Ešte vidno, že ste ešte prváci. No dobre. Tak, bol víkend, ako sa máme? Dobre. Tak hádam, by sme mohli začať tento týždeň takým miernym opakovaním. Takže, o čo sme sa rozprávali na poslednej hodine, Tereska? O protolytických reakciách. Tak poďme si niečo zopakovať k tým protolytickým reakciám. Kto teda bude vedieť odpovedať, tak nech sa prihlási. Takže, kedy je roztok kyslý? Paťka? Keď má pH menej ako 7. Správne. A čo keby bola na písomke taká otázka, že prečo je voda amfotérna látka? Miška? To sa správa aj ako kyselina, aj ako zásada. Áno, super, dobrá odpoveď. No a čo ak sa spýtam, čo vzniká pri prekyslení organizmu? Iza? Pálenie záhy. Super, už ste to také vycítili? Áno. Prvá pomoc jaká? Musíme použiť sódu bikarbónu. Áno. Takže mám pocit, že dnes je vhodný čas, kde sme si napísali takú krátku bleskovku z protolytických reakcií, takže vás poprosím odložiť všetko z hlavy z perov, na kľúč, rozdať prosím papier. Otočte sa chrbtom, každý teda píše sám, aby sused nevidel. Diktujem prvú otázku. Aké sú to protolytické reakcie? Druhá otázka. Čo je to konjugovaný pár? Nemáte mi hodiť cigaretu do šlasy? Sakra, mi sa zase vidí telefón. A máme čas, nie? Koľko je? 10 No, pohodička. Majte čas, čaute. Počkajte, poviem spolu do školy. Ale nie, ako máme. Ideme. Dobre, tak sa vidíme. Čaute. Written in these walls are the stories that I can't explain. I leave my heart open, but it stays right here empty for days. Dobré ráno. Dobré ráno. Koľko máte hodín? Koľko, nie? Ostatní? Ešte sú na ceste. Sú niekde. Neprídu.
matematika mi nejako nesedí, ešte takto chýba. Veď oni prídu. Oni sú už na ceste. O, nezvonilo? To viete zápcha, tak. No jasné, jasné. Dolovali. Pondelok. A tak nerobte z toho tragédiu, veď to je nič, veď oni prídu. A to kedy dneska vlastne končíme? Dokedy tu zase budeme? To čo je za otázku, kedy dnes skončíme? No. Dobré ráno. Čo vám boli? Ja, Nikolaj, a skôr ste sa nemohli? Nemohli. Nie, prečo? Kde ste včera boli? Ako večer bolo? A dobre. A teraz ako čo? Čo vám to mám ospravedlniť? Akože? No tak samozrejme. Do roboty, keď takto prídete? Neskoro? A to je škola. Škola. Za chvíľu idete do práce. Možno. Zaprujeme. A tých ostatných ste nevideli? Dobrý. Dobrý. Havária na Čiernom moste. Tam nejako často je na tom Čiernom moste, čo tam vedia skôr blízko. Prerábajú a teraz ďalej sa stávajú. Tak dlho. Tak dlho, no. Už pol rok sa mi to už nechce veriť, že je tak dlho. Žiaľ. A Erika, ty nie z Čierneho mosta? Nie, ja idem z Donovalova a boli tam veľké kolóny, lebo išlo strašne veľa kamionov. Čo sa čiže pešo? Nie, no tak sme stali v zápche. No to teda, babi, tak to teda nie. Tak to teda nie. Skôršie autobus, čo keby ste ráno skôr stali? No, určite stanú do štvrtku, nie? Mi už skôršie autobus nejde. Tak ale to nie je môj problém. Bohužiaľ. Nemám slovo, sadnite si. No nebudeme čakať na ostatných. Poďme teda na to. Dominika, máš kde? Odložte to. Na hodine sa nemá jesť. MP3, mobily, vodkuši, kde ste to videli? Kto vás sa tak naučil? Pero, zoši, nič nemáte na lavici. Knihy, kde tu máte? Doma. Nemám. A čo budeme? Ako si predstavujete? Čo bude na hodinu? Nič. Aha, také časy ani neboli. Odložiť kože tam. Nika, zbaliť to. Zbaliť. No a poďme teraz. Ráno, pani profesorka. Viete, čo sa nám stalo? No tak to si rada vypočujem. Čo sa vám Všade so mnou roky, chápete? Ani cez prechod nás nepustili. A to videli, že študentky do školy sa pomáhali. Dávali ste si pozor, takže ste čakali. No, to mi tak. A kde ste vlastne boli? No, ťažko musíme si. A s tou taškou do školy? Desiata. Desiatca. A dáme? Nedávajú dobré jedlo? Dáš na obed? Sadnú. A toto bude v taške. Nie, že si to teraz otvoríte a budete mať plné ústa. Ešte niekto príde za vami? Týna, kúpila si na to, čo sme chceli? Všetko, chceš. Potom sa vyrovnáme. Šalát, pane. Príde niekto ešte za vami? Haló, Aj tá tu som. matierka. Tu som. To sa mne jedný zase. No poďme sa teda venovať tomu, čomu sa
Cítku pod tábora. No, sa nestili ďalší. Teraz čo? Čo ja mám? Čo s vami teraz ja budem robiť? Už ma začínate vytáčať, vôbec sa mi to nepáči. Úplne ho máte na háku. To neznamená, že keď som vaša triedna, že teraz nič. Že bude voľno, že jednotky budem len tak rozdávať z košíka. Žiadne také. Pani profesorka, dajme si voľnú hodinu. Dajme si. No a na toto sa zhodnete, ale keď sa ja niečo spýtam, ale niečo potrebné, tak to nikto nič. Takže poďme teda k tým enzymom. Keď sa s vami nedám, ináč tak to spravíme takto. Enzymy voláme, že sú biokatalizátory. Čiže zrejme čo budú robiť Dominika? Budú urýchľovať nejaké reakcie v živom organizme. Keby sme ich v tom tele nemali, tak by sa nám tá potrava v tele hromadila. Takže vďaka ním sa nám rýchlejšie rozkladá potrava. Sú to nejaké chemické látky, organického pôvodu, sú zložené buď z jednej časti bielkoviny alebo z oboch častí. To už nie. Dobre, ráno. Nie.
kde? Je zapečatená už? Nie. A? Čo teraz? Ideme pečať. Tak ideme. Ideme pečať, ideme. Child, crawling on your knees, crawling, making mama so proud, but your voice is too loud. We like to watch you laughing, picking insects off plants, no time to think of consequences. Control yourself, take only what you need from it. A family of trees wanting to be haunted. Water is warm, but it's sending me shivers. A baby is born, crying out for attention, and memories fade like looking through a fog mirror. Decisions are made and not bought, but I thought it wouldn't hurt a lot. I guess not. Gdzie mam trójnóg? Wstawajcie, wstawajcie, wstawajcie. Wstawajcie. Gdzie mam? Hodina bývá dlouho trpělivá a potom odbíjí pátá. A tak to zpívám slova mlčenlivá o tom, že pomíjí pátá. Zvonek zvoní, škola končí, po schodech se běží, nová kleze po jabloni a je náhle svěží. Bláznivej den a já smíchem umírám, kdo si mě kára a pání, já nenabírám, nebo pátá právě teď odbyla, pátá právě teď odbyla, pátá právě teď odbyla Tento moment je ten, čo mi dáva krídla, ty si ten, s ktorým to dáva celý význam. Chcem tento moment naplno prežívať a snívať, dopredu sa hýbať. Žijem pre moment, ako je tento.
Žijem pre moment, ako je tento. Ja žijem pre moment, ako je tento. Keď moja myseľ nepozná peklo, keď moje oči vidia to svetlo, ktoré ma vedie správne, ja viem to. Žijem pre každý nový deň, každý deň sa snažím prekočiť ten tieň a viem, že takto to má byť. Vážim si život, že môžem to zažiť. Cítim sa voľný, ja môžem lietať, vyletieť k oblohe, žiariť jak hviezda. Je to tá správna cesta, ktorá ma dostane na všetky miesta. Teraz vidím to úplne jasne, tie chyby vlastné, aj chvíle šťastné. Spolu je to úžasné, bez dažďa slnko by nebolo krásne. Tento moment je ten, čo mi dáva krídla, ty si ten, s ktorým to dáva celé význam. Chcem tento moment naplno prežívať a snívať, dopredu sa hýbať. Tento moment je ten, čo mi dáva krídla, ty si ten, s ktorým to má celé význam. Vzduch mi dáva silu, dožil znova snívať a príjmať, na moment dívať. Na moment dívať, na moment dívať, na moment dívať. Túto noc alebo tento deň chcem vyjadriť tým slovom ďakujem. Cítim tú lásku znova, po mojom boku je žena, ktorá ma stále ľúbi. Je otázka času, kedy sa s ňou zasnúbim. Stále si to vážim, chcem nech ten pocit. Come up to meet you, tell you I'm sorry. You don't know how lovely you are. I had to find you, tell you I need you, tell you I set you apart. Tell me your secrets and ask me your questions. Now let's go back to the start. Running in circles, coming in tails, heads on the sides apart. Nobody said it was easy. It's such a shame for us to part. Nobody said it was easy. No one ever said it would be this hard. Oh, take me back to the start. I was just guessing at numbers and figures, pulling your puzzles apart. Questions of science, science and progress did not speak as loud as my heart. Tell me you love me, come back and haunt me. Oh, when I rush to the start, running in circles, chasing tails, coming back as we are. Nobody said it was easy. Oh, it's such a